Čaute, tu je Maroš a dneska som... Vidno iba tamto. Idem akurát do školy. No, a už idem z domu. No, podržni kameru. No, a kamoš kamerán, čo teraz na kameruje, to je môj spolu. Dostali sme dneska výsvedčko a on má... Povedz sám. Jednotky, čo ste si mysleli? Ne, srandujem. Jednotky, veď to iba štvrtáci sme. Nie, No, teraz tretiaci. sme tretiaci, ale už ideme do štvrtého ročníka. Dneska to bude iba také krátke video, lebo možno ešte natočíme ešte jedno. Ale so mnou. No, možno. Veď prejdeš ku nám, ne? No však možno. Ale kde tu sa kola, či tu? Tu. Možno bude asi ešte jedno. Sme Malcové, viete o tom? Jo, Ja? vedia, v minulom ja sa to hovoril. Nie? Aha. No, čudujete sa, že prečo som na inom mieste. Idem akorát do školy a predtým som bol vo svojej detskej. A teraz pôjde ďalšie video u nás. No, to budem za A ideš ďakuj do nás, stíhaš potom. Nie, ešte domov. Dobre, sa prezleč. Nie, ale musím ešte počkať mamu a jej povedať, že... Aha. Paťo, Peter, hoď rýchlejšie alebo pomalšie, bo si ju zabere. Nie, nechaj ho zabere. Nie, no, možno to stihne. Vypadá to hrozne veľmi. O chvíľu, kamo... Moju tvár neuvidíte. Ale uvidia. Tady je. Počkej, tady je. Tady Tady je. som ja. A tady je on. Ale za chvíľočku, ja sa rozídem, dodávam do rovno, takže Budem natáčať potom ešte teraz sám ešte. a možno o niekoľko dní alebo niekoľko týždňov pôjde Maroš do mňa a natočíme tam s kamerou už ráno. Máme taký mobil. Možno. Teraz sa natáčam. Aha, Janík. Aha, Janík, kamoš. No tiež spolužiak. No tak čau. Čau. Idem tamto. Dobre. To ešte bude tu trochu. Áno, už ja niekoľko sekundových ručičiek. Tu kamarátka, spolužiak. Pozdrav do videa. Povedz ahoj. Ahoj, Janík. Pozdravujem. Neviem, čom je taký nasmúrený. Ale... No. Tam sú naši deviatáci. Cigáni. No. Ahojte. Máme, že sa bude točiť, ale... Čo? Potom aj cestu tu na to. Pa čau. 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 To je vypadlo výsledku. Robu jako a sú presne sviatky. Hej, dobre. A no. A som získal, že čo ešte nové... Dobre, ja teraz natáčam. No. Vidíte? To je on. Možno tu bude moja mama. Tak pôjdem do nej. Á, tu je. Mama je tu. Idem ku nej. Idem sa spýtať mami. Počkajte trochu. Idem sa spýtať mami, či môžem ísť do toho vývoja. A keď budem mohol, no tá príjem. Tak, čaute, dajte lajky, odbery a